Dobrý deň, tento krásny slnečný deň vás zdravím z Muškatovej ulice z Michaloviec, kde máme na predaj nie 1, 2, 3, ale dokonca 8 trojizbových bytov, z toho 2 sú kompletne zrekonštruované a 6 bude pripravených v máji 2024. Vyšli sme si na 7. poschodie, kde sa nachádza jeden z už dokončených trojizbových bytov. Konkrétne tento byt má rozlohu 78 m2 a môže byť aj váš. Moje meno je Tomáš Harasín, pracujem pre realitnú kanceláriu Mega a môžete ma s kľudom kontaktovať.